Ahojte, pri mojom prvom videu budem mať nový kanál. Som tu s mojou ségrou, čau. Ahojte. Toto je môj svet, ktorý som stával, ešte aj budem stavať. Aj s mojou ségrou. Som nestával, ale budem stavať s ňou. Máme veľa svetov, najprv na čas tohto svetu, potom z ďalšieho. Potom si dokedy pozvem ďalšieho youtubera, uvidíme ako všetko bude. Čo budeme stavať? No, neviem, čo chceš? Ja som tu dlho nebol. A z toho ty pôjdeš dole, chlapče. Ale Čo robíš? to mám vybavené. Kde si? Kde si? Á, tam. Čo? Nie, ty tu máš na sladkosti. Čo na sladkosti? Tam máš nejaký stroj na sladkosti, čo to je, nie? Kde? Tu na hračky, čo to je, čo to je? Je tam, nie? Počkaj, čo robím? Kde som? Kde som bola? Ja to mám trošku zabugované, ale nevidím. Ty si zase kde? Hej, a tu som za tebou. Čo nerobíš? No. Toto asi poznáš, to je hrad. To poznám, taká blbá som. Ideme si zajazdiť. Poď. Aj tebe dám vozík. Ale to nevidí tam už. Ale ty si tu. Trvá. No nie. Amerike. Teraz ma nečukni. Čo som ťa chcela vidieť. A ja čo? On ma čo ty? Ty si fajn akože... Chceš tam dák skúsiť zastaviť. Dobre, rýchlo, choď. Poď. Jak? Kde si? A ťukni tam, že najazdiť, čo to je. No jazdiť. Dobre, ideme. Ja umáhla. Aké to je? Hrozná, nie zlá. A ja tlačím. Je príjemné. Ja to také tiež ťa ísť. Dobre. Trošku už zabavili. Jasné. Do metra nejdeme. Tu je zo. Také bambus, aby ste vedeli. Toto ako je to zo. Ma vidíš. Dúfam. Počuj. Jako zlo. Papagaj. To si pamätám. Tá panda, ako sa ťa dostala. Zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Tak je pohrebisko pekné. Ups. Ale si išla zase. Som musela šľahnuť pandu. Som pri... Čo to je? Nemocnica. Ma dúfam, vidíš. Vidím lietavúceho vtáka. Akého vtáka? Ty čo si, aký vták? Je, tak včela to je. Pozri, aká včela. Nebuchajú. Prečo? Toto teraz môžeš, ale keby si mala... To není, že? Ne, som. Toto si ty? Kam ideme? Neviem. Juj. Pekný stromček. Ahoj, vesničan. No tak on sa aj bojí, no vidíš to. To som tu ja pekne staval, aby si videla. Už idem. Som pozeral takú farmu, tam dole, tam sa mi nechce ísť. Taká farma. A tuto som mal naplne postaviť bytovku. Kde si zas? Som ešte formuloval. Vidíš ma? Nie. Hengolcen sa k tomu. Tam. Tam vidíš ma. Aha.
Zakývam. Ahoj. Dlho sme sa nevideli. Kde si, aj to ti čo nehovoríš. Tam nejakým prípadom láva trošku. Tak trošičku láva. Tam také trošku erupcia vznikla. Aha, Choď sa kúpať. idem. Čo? Papa. Ty nejdeš? Ne. Až sa dostanem potom. Odkiaľ? Z vodičky, nie? No. Ja som mal napláne tu postavať túto bytovku, že dokončiť. A mne je to jedno, čo ako chceš ty. Tak čo postavíme? Neviem. Kam si šla pod most? Ja som sa schovala. Ahoj. Ty si. Česka. Veľmi pekne. Aha, to na nás kúka. Kde vidíš takú tresku? Taký ujko zas. Čo dedinčo, Treska je vo vode, ty. Tu nejaká diera. Mačo. Poza mňou. Lapis. To som Čo? lapis, to je taká chujovina, s ktorým si vieš, Čo? keď máš napríklad, čo máš na sebe, takú túto chujovinku, ten Diamond Armor, tak z toho si vieš tým menšatovať napríklad, že máš to, nezničíš sa, bože, také chujoviny. Fire Resistance, alebo také na čo. Teraz neviem, kde sme vyplavili. Aha, tak nič. Čo ja ti ukážem, dačo podľa mňou. Už aj lecím. Ideš za mňa. Nie. V tomto videu bude tak len zoznamovacie. Stavať asi nebudem. Tutok som bojoval proti takým nenápadno, to sú takí vesničania, len sú takí čierni. Som mi to tu tak slabúčko tak zničil. To sú zlí vesničania. Ty čo mám ja, ty sú dobrí, nemusíš sa mať. No, si zase, tu si niekde. Pri škole, či čo to je? Čo si vo vnútri? Som pozrieť, nie? Vidíš ma však. Jasne. Pôjdeme nasledovaný. A tutok, keď mali survival. Dobre, a poď za mňou. Asi musím spomenúť, ako to malo. Akým smerom. Tu je jaskyňa. Trošku som sa stratila. Vidíš, poď sem. Čakaj, ten nám svetla, aby sme na čo videli. Tam dole radšej nechaj, budeme riskať. A totok sa odtiaľto sa dostáva k Enderdrakovi, či pomocou toto vyvedá kde portál, a neviem kde. Železo. To by ho truhli. Ja som zablúdila. Čila. Chcem ukázať, že keby sme to vytvorili, sa nemusím ničo bať, a keby sme hrali survival, tak by to bolo ťažšie. A by to bolo dobré. Dneska, čo tam je? O, tam boli také veci. Dobre, choďme radšej naspäť, pretože nechcem tu stratiť. Súhlasím. Ja Teraz- som sa stratila skoro. Teraz musíme nájsť. Kde som dal? Prečo? Fuj, to čo? Taká chobotnica, či čo to? Mi neublíži. Ne. Teraz máš kreatív, takže nič to nespraví. Sa vyplávať nahoru. Toto som ti chcel ukázať. Ale zaujímavé, pekné to tu máš.
Kam si išla zase? Ja aj nado mňou si aj. Ja. Ešte sa so sekrou rozhodneme, o to som sa teda také video zoznamovať si s týmto svetom. Aj pre vás, aby ste bol také znamenie, aj mojou segrou. Aj moja segra má kanál, dám to do popisku. Presne. Mali by sme sa ísť vyspať. Neviem, či budeme začať z tohto sveta, alebo z takého, ktorý my len teraz začíname stavať. Tak akým? Môžeme si vybrať. Tento, aj keď neviem, čo tu budeme robiť. Čo vidíš? Ja Neviem, neviem, aký svet. A to je, no vyber si ty. to ani možno nemám čo robiť. Kde si? Nie, čo nehovoríš. Ja ťa vidím. A je ti. Toto je môj dom. Trošku si ho renovujem, aj keď tak nevyzerá. Renovujem si ho už nejaké 2 mesiace. Hej, Hej, to nepríjemné. je môj dom a tam je niekto. Ahoj, Havo. Chod sa vyspať aj ty. Aha, auto. Ja som si zbúrala. Nie, ani. Celá ja. Aj chod sa vyspať aj ty do tej šopiť, čo tu máš s Počkaj. obývačkou. Nemáš pomenovaného psa? Skoro som ti buchol psa omylom. Čo si mi tu spravil ty? Ti zatlieskam. Ďakujem, to nie si normálne. Čo? Dobrú. Good night. To bolo čo, akože? Dobre, čau. Mhm. Ups. Nepríjemné. Aha. Zavri mi to. To je to, čo ja? Ja to je hala, ja to ani sa nepamätám. To je tvoj dom. Ja. Vyzerá. Chceš sa mi to pozerať? Čo to znamená mojim domom? Není pekne opravený, takže nemusíš. Tu mám šopu. Tu mám šopu. Mám šopu. Ale ty si. To je som. čo? To sú také dvere. Veľmi kvalitné. Mhm. Túto dierku si nevšímaj. Túto dieru si všímaj. Toto mám. Základné aj drevo aj také. Mhm. Kde si furt hore? Vieš čo, ja ani neviem, kde som, vieš, že som v tom Ja som. dome. Ja som dole a ty si úplne hore. Asi sa. Čo robíš? Nič, chcela som ťa tam zavrieť. Kam nás nechceš doliť? To je tvoj dvor. No, No, nemáš to vôbec pekné. tiež si myslím. Fuj, he. Dobre, toto si nikto nevšíma, dobre. Snežilo tu, teraz to prešalo veľmi dobre však. Mhm. A čo mi to robíš? Lebo? Tráva je to veľká. Stromy to tak zelené. Ty robíš to trávu, ne? Čo nehovoríš? No nie. Dobre, asi sa lučíme, či? No možno. Dobre, potom bude ďalšie video, ale asi Jasné. dáme asi ten iný svet, či? No môžeme. Špijem. Je ti to viac. Aha.
PvPčko. Čakaj, zober si meč. No to nic si nezoberem. Idem ti krašmiť. Ne. Prečo mi okrašľuješ strom? Špatne. Čo ja robím? A vieš čo, nechaj si ho to poškodiť. Tri. 4 dám. Postavím tu. To ťa musím nabiť. Ne, čo sa mi nedarí. Ale no tak. Čo som ti strom? Prečo? Lebo bol škaredý. Ja to je pravda, že máš mŕny. No, môžeš som taký to krajší. Ešte mi poďakuješ. O 20 rokov, no. Keď mi lecíš. Vieš čo, že no... Prečo si tam dala takú formu? Je tam no. Slovenské cesty kvalitné. Ty kam furt lecíš? Nikam. Dobre. Nevidím ťa. Si na mňa aj tak nič nepovedal. Učím sa s tebou aj s vami. Ahoj. Čaute, čaute. Čaute.